Ahojte, na toto video ste klikli, pretože pravdepodobne ste rodič, ktorý chce vedieť, čo jeho dieťa robí na internete. To je skvelé. A toto video som si pripravil špeciálne pre vás. Chcem, aby ste vedeli, že keď vaše deti pozerajú moje videá, tak všetko, čo pozerajú, je kompletne bezpečné a tzv. Family friendly. Na tomto kanále nenájdete vlastne žiadne násilie, žiadne vulgarizmy, skrátka nič, čo by ste chceli, aby vaše dieťa pozeralo. Všetky videá sú tvorené tak, aby bol obsah zábavný a zároveň náučný, a aby dieťa vlastne tvorilo a nielen konzumovalo a riešilo problémy vlastnou hlavou. Videá, ktoré tu nájdete, majú plus minus 10 minút a sú tvorené tak, aby udržali pozornosť dieťaťa, ale zároveň, aby dieťa občas si to video stoplo a porozmýšľalo nad tým, čo sa práve s tom videou stalo a keď tak si to skúsil samo vyskúšať spraviť. Rozumieme sa. Obsah je tvorený primárne pre deti od 6 do 15 rokov, čiže doba, po ktorú sú na základnej škole. Deti, ktoré sú ešte na strednej škole alebo už na strednej škole, tak by tento obsah nemusel úplne zaujímať alebo by im mohol prísť príliš jednoduchý, no nebojte, aj pre vás, alebo teda pre vaše deti v tejto vekovej kategórii sa chystám tvoriť samostatný obsah, ale to je ešte ďaleká budúcnosť. No možno ale aj tak vás môj content zaujme, vás ako rodiča samotného a budete si ho chcieť vyskúšať sami. Dokonca pár ľudí mi písalo, že to skúšali s deťmi a potom si ten scratch vyskúšali sami, lebo ich to veľmi bavilo. Možno vy budete ten prípad, ak áno, tak mi to prosím napíšte do komentáru. Budem rád, keď si tu vybudujeme takú komunitu rodičov a detí a ak budete mať hociaký nápad, či už na zlepšenie, na obsah, na čokoľvek, tak mi ho prosím napíšte dole do komentáru a ja budem veľmi rád za vašu spätnú väzbu. Chápem, že váš čas je drahý, ja ďakujem, že ste si našli čas na to pozrieť si toto video, že ste udržali pozornosť a budem sa na vás tešiť pri ďalšom videu. Tak sa majte a ahojte.